Sídlisko Západ vo Zvolenie je jedna z najväčších a najvyhľadávanejších lokalít v meste. Dnes vám ukážeme, prečo sa sem ľudia tak radi sťahujú. Sídlisko Západ je typické panelákové sídlisko z 80. rokov. Svojou veľkosťou je to samostatná časť mesta. A dnes je to domov pre tisíce ľudí, rodiny, mladé páry, aj seniorov. Veľkou výhodou je poloha. Do centra sa dostanete pešo za pár minút. Máte tu všetko po ruke. Školy, škôlku, obchody, aj služby. Všetko v pešej dostupnosti. Sídlisko sa navyše revitalizuje, pribúdajú ihriska, zeleň a upravené vnútrobloky. Vďaka tomu je to dostupné, ale príjemné bývanie pre každého. Byty na západe majú stabilný dopyt. Ľudia tu chcú bývať pre polohu sídliska, vybavenosť, aj pre dobré spojenie s ostatnými časťami mesta či výpadmi na diaľnicu. A pri správnej nastavenej cene sa tu byty často predávajú rýchlo. Zvažujete kúpu alebo predaj bytu na západe? Ozvite sa nám, túto lokalitu dôverne poznáme a radi vám pomôžeme s kúpou, s predajom, po prípade s prenajmom nehnuteľnosti.